Čaute všetci rybári a rybárky, tak vás vítam pri novom videu. Sme na Malom Dunaji. Budeme tu ešte 3 noci. Prišli sme včera, ale bolo už tak neskoro, že sme si akorát tak postavili bivaky a niečo zjedli a vlastne mohli sme ísť spať. O 3:00 sme plánovali stať a vybaliť ľudice, ale kašľali sme na to, takže už máme nahodené. Ako ste mohli vidieť, varíme si gulášik a lovné miesto som vám vlastne ukázal na začiatku. Takže primárne sa budem zameriavať na kapre, jednu udicu a tesne večer si nahodím na háčik, dám guču červov a uvidím, možno nejaký sumec na to skočí alebo nejaký pekný jalec, ako je tu zvykol na Malom Dunaji. Tu sú pekné jalce, uvidíme. Tak držte palčeky. Lovné miesto ste už videli. Som tu s týmito dvoma pacientami, ako vždy. Ahojte. Si aparátov? No a náš guláš, už je v štádiu. Vretia. Dnesko už je skoro hotové. Tak čaute všetci, tak sa hlásim po pár hodinách. Aktivita zatiaľ 0. A už sa zvečernieva, takže to idem teraz celé prerobiť, tak vám ukážem ako. Takže na jednu udicu pôjde takto. Mango habanero s pikatou čučoretkou od Riverbites, náhrdelník. Takisto mango habanero a nejaké peletky nadipované. A na tú druhú udicu, ako som spomínal, tam pôjde 300 g olovo, takto 60 fluorokarbón, podvodný plavák, aby mi to troška nadľahčovalo, 10 g a pôjde tam strašne veľa červov, aspoň takých 10 kusov. Tak to idem nahodiť, tak sa potom hlásim, keď bude nejaký záber a pôjdeme na ten guláš spomínaný. Takže dámy a páni, máme to tu, prvý úlovok, teda vlastne prvý úlovok bol taký strom, a toto je druhý úlovok, šalatis. Škoda, že som to nenatočil, ak ti ulicu zobralo. Šúpa. Nevadí. To je niečo o kamaríze. Ide hore prúdom. Tak. Sa dvíne od nás. No len to vyťahnuť. Hej, jasne. To bude nejaká mrena. Alebo kaprička. Vyzerá jak mrena, to pripadá. Čo ti? A už táha. Teraz cítim, ako to bol nejaký malý mindus. Pomaly odvíň. Dobre, vidím. Dobre, dvíň trošku, lebo... Ne, kam len môžem odvínuť. Ja viem, ale... Nechcem, aby sa mi vyvážil. Neboj, Kľud. kľud. Počkáme si ho. Bacha, aby pod molo nezašiel. No však práve to sa snaží. Blázen.
Ty si odťahal aj kameň zase. Čo, on nedával žiadne výpady? Si odťahal jak... Ty s tou šňúrou to máš jak... S tou slnčiarkou. Koľko sa pozrie na tú ulicu, tak je prehnutá, chlapče. Poď ku mne, poď, kamarát. Pomalý kľud. Ten má dobrých 12 kg. Musí... Mám viete o tom, keď to prekonám. Ako? 11,5. 11,5 máš rekord? Čo? 11,5 máš rekord? No, bude to musieť celé vypípať, ste nadávali. No, tak to je dobrý. 12 kileček, gratulujem. Takže z tohto krásneho volka sa Jankovi podarila takáto krásna 13 kg príšera. Malodunajská. Krásavec. Nádhera, paráda, ty kokso. Strašná jazda prišla, proste skoro mi udicu zobralo z druhého brehu na halibut, gule, čo mám od kamoša, proste pecka, úplná pecka. Išiel proti prúdu. Proti prúdu ešte išiel ty kokos. Čo poviem, čistá fantázia toto. Viem, ale vieš, čo to znamená? Toto je tvoj osobáčik. Chod do riti. Ne, ja neviem do riti. Kamil je tam. No dávaj. Tak, tu máš, na, a Jak sa ešte ti raz. páči. Veľmi pekne ďakujem. Rybičku polejeme s tebou, čo? Dobrá. Hotovo, ideme na to. Nádhera. Nádherné počasie. Mohol by prísť nejaký záber. Ako ste videli, tak Janko už mal kapra krásneho 13-kilového, nečakaný záber, skoro mu zobralo udicu do vody. Tak dúfam, že príde niečo aj mne. Dal som tam tú istú nástrahu, čo má aj on na jednu udicu, zmenil som to z tých červov vlastne na 24-ku boilisk gulu, tak dúfam, že mi príde tiež záber. Držte palce. Tak je tu ďalší ranný krásavec, ale nechytil som ho ja, chytil ho Janko. Opäť 14 kg. 14 kileček. Čistá bomba. Čistá bomba. Dobre, kľud. Čistá bomba. Neviem ani koľko je hodín. Či kokos, to není možné. Nebojoval pri zdolávaní, bojuje No. teraz. Pri zdolávaní vôbec nebojoval, no jak sáčok. By som... Nechcem, by sa... Krásne. 14 kg, jazda žiadna, iba 2 pípance. Len som videl, že mi šňúra ide do boku, zasekol som a potom to začalo. Paráda, ty kokos. Normálne. Ty kokos. No a že prečo je tento chlapec zase v trenkách? Už je pripravený. A vy ste vedeli. Paráda, ty kokos. Čaute ľudkovia, tak sa hlásim. Toto je 4. deň, posledný. Chytá sa od rána od 4. vlastne do polnoci, takže som tomu dával veľké šance. Ale iba tento. Kolega si spravil 2 osobné rekordy, 13, 14, takže sme ho mohli dvakrát obliať.
A mňa obliať nemohli, lebo som si nič nechytil. Som tu len žral, ležal. No a menilo sa počasie dosť, ak ste mohli vidieť, pršalo, boli nejaké búrky, kolena nás boleli, hlavy nás boleli, ale už je v pohode, už je slnečko, výpek, že sme tu skovaní. Takže sme do nejakej 3., 4., pokiaľ je nahodené stále je šanca, tak buď sa hlasím s nejakou rybou, alebo uvidíte, jak sa valíme. A uvidíme sa v ďalšom videu. Zatím. Takže túto video ukončím. Ja už som nič nechytil, nikto nič nechytil, iba Janko zase. Tak snad na budúce. Dúfam, že sa vám ľúbilo, tak dajte like, odber. Na budúce sľubujem, že chytím rybu, sľubujem, polepším sa. Čaute.